money, power, and control. A lot of people are very suspicious of what went down that day. Povedali by sme si teplo obliekol, ale ja som to tak trochu blbo pochopil. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, I gave it away. Čo si to povedal? Zici, I'm for you to give, I gave it to someone special. Čo si to povedal? Začal som chodiť na kung fu. Nechcel som vám toto povedať, vôbec. Čo si povedal? To čo má znamená? Ty si myslíš, že si kamarát? Ty si čo si myslíš? Ty nevieš nič? Som začal počúvať hip-hop ináč. Dobre, že to je môj nový život na styl. To, čo ja momentálne mám najradšej, sú slovenské zemi. Slovenské zemi má takú ladnosť, také niečo iné. Úplne úžasná. Všim, že je kvôli fart. Takže, čo budeme potrebovať? Rozprávku na dobrú noc. Dobrú. Prepáčte, pane, ale tá suma má 4 desatine miesta. Drobné si nechajte. Bože, a viete, že s takýmto množstvom alkoholu ste mohli aj niekoho zabiť? Nemohol. Titanic. Už sa potopil? No ja tomu nerozumiem. Vôbec na čo to robia tí ľudia? Ja som smrť, ja som smrť. Mám na teba strašnú chuť. Dobrý deň, poprosím vás jednu žiarovku. Žiarovka, žiarovka! Ak je chuť na mňa aj v tvojej lávke, poďme malým deťom píliť. Ručky na cirkulárke. Dobrý nápad. Dobrý deň, pán vodzejčné. Tá ste sa dopustili nejakého vodického prevrtu. Tá nevadí, ale u nás ako túto cigáni kúsok od nás sú. Sme na východze, nie? Tá utekajte rýchlo, bo vám pukli ceteru. Uvaríme si bylinkový čaj s medom. Mama vždy robievala bylinkový čaj s medom.